28-sekundový pred Nasťou Kuzminovou za našou reprezentantkou, potom ďalšie poľské prekvapenie zo štvrtkových pretekov Kamila Žuková, Nemka Denise Hermanová, ktorá bežala 2 trestné okruhy, stráca 42 sekúnd, bola 7. Za ňou Vírerová, v prvej desiatke ešte Švédka Elizabeth Högbergová so stratou 53 sekúnd a Julia Džimová z Ukrajiny stráca 55 sekúnd. Švédky, ktoré mali výborné výsledky aj v Lani na zimných olympijských hrách, chcú zažiariť v domácom prostredí. Hanna Högbergová, ich najväčšia hviezda, dala prednosť v príprave na svetový šampionát. Nasťa Kuzminová v tejto chvíli na trati za Poľkou Monikou Hojnišovou. Držíme našej reprezentantke palce. Uvidíme, ako sa v tých prvých 2 kilometroch prejaví aj po bežeckej stránke. Na trati máme 2 medzičasy, prvý po 500 a ďalší po 1100 metroch od štartu. Vyráža Vírerová s takmer 50 sekundovou stratou. Za ňou Monika Hojnišová a na 5. pozícii Franciska Hildebrandová. Kajsa Mäkäränenová, trojnásobná celková víťazka svetového pohára. V tejto sezóne prvá v úvodných 2 stíhacích pretekoch v Pokľuke a v Hochfilzene, ale to bolo ešte v decembri. Rojselandová nepresný druhý výstrel. Mäkäränenová taktiež netrafila druhý terčík. Druhá chyba Mäkäränenovej. A Nasťa Kuzminová ide na prvé miesto. Nasťa výborne. Tak budeme sledovať, ako rýchlo absolvuje trestné kolo. Norka Olsbuová, k Nasti sa pridávajú so 100% streľbou aj Hojnišová s Hildebrandovou. Po úvodných 2 kilometroch tlieskame výkonu Nasti Kuzminovej, dostala sa pred tieto svoje 2 súperky, ktoré štartovali pred ňou. Ale Nasťa je už prvá 9 sekúnd pred Hojnišovou, ale už sa s Nasťou Kuzminovou dostávame znovu na strelnicu. Záver 4. kilometra a druhá streľba v ľahu čaká na 60 biatlonistiek štartujúcich v dnešnej súťaži. Držíme palce našej 34-ročnej reprezentantke. Detálny pohľad na jej streľbu. Prvá nepresná rana, bolo to na hranu tesné. Druhý trestný okruh pre Nasťu Kuzminovú v streľbe v ľahu. Tak, toto potrebovala premeniť. 300 metrov navyše, ako odpovedia súperky. Tie začínajú so svojimi položkami až teraz. Hojnišová, Hildebrandová, Olsbuová a Denise Hermanová je na 5. mieste. Rojselandová robí prvú chybičku. Ale Nemka s Poľkou zatiaľ výborne. Hildebrandová ide na prvú pozíciu. A Hojnišová bude druhá, Rojselandová podobne ako Nasťa Kuzminová 300 metrov v trestnom kole. Hermanová až teraz začala strieľať. Vietor robí trošku problémy, ale máme tu novú líderku. Je ňou Franciska Hildebrandová, ktorá s Monikou Hojnišovou môžu zvyšovať náskok pred svojimi súperkami. Nasťa Kuzminová by mala pomaličky opustiť trestný okruh. Tretia by mohla byť Hermanová, ktorá odstrieľala bezchybne. Šanca pre Mäkäränenovú dostať sa ešte vyššie. Áno, tu máme potvrdenú 3. pozíciu pre Denise Hermanovú. Nasťa Kuzminová je 4. Samozrejme, trestné okruhy sa výrazne podpíšu aj na tempe našej reprezentantných pretekoch. Obsadila 6. miesto. Huge
Polka zatiaľ s jedným pódium v kariére, bolo to v úvodnej súťaži tejto sezóny v Pokľuke na 15 kilometrov, kde prehrala len s Juliou Čimovou z Ukrajiny. Nastia Kuzminová prichádza na 4. pozícii, vzadu ju vidíte, takže pôjde na 4. strelecké stanovište. Do streľby stojí, mierí sa na 11,5 cm široké terče. Vedúca štvorica, trikrát Hojnišová, Hildebrandová, Hermanová a za nimi Nastia Kuzminová. Nepríjemný vietor na strelnici v Soldier Hollow. Prvá chyba poľskej reprezentantky. Hildebrandová sa drží vpredu, Hojnišová urobila druhú chybu. Hildebrandová taktiež netrafila jeden terčík, ale chybu robí na začiatku aj Nastia Kuzminová. To je škoda. Mohla ísť na druhé miesto, potrebujeme vybieliť aj ďalšie 2 terčíky. Nastia sa zrejme musela nadýchnuť, áno. Uletel jej ďalší výstrel, 4. trestný okruh, 3. a 4. v dnešných pretekoch. Škoda týchto 2 položiek, samozrejme šanca pre tieto pretekárky. A Vitovciová túto šancu zdá sa využije, áno. Výborná streľba Talianky, ktorá má za sebou aj 3. čistú položku. Mäkäräinenová pridáva 3. trestný okruh. Tuomingasová urobila taktiež prvú chybu, takže Hermanová stráca 29 sekúnd na Hildebrandovú, Vitovciová 3. so stratou 31 sekúnd. Vidíme strelecký súboj Celie Monierovej, Elizabeth Högbergovej a Veroniky Vítkovej. Francúzska netrafila. Poľka Monika Hojnišová, tak ako v rýchlostných pretekoch na 4. mieste. Nastia Kuzminová by už taktiež mala pomaličky opustiť trestné kolo, ktoré musela bežať 2-krát. Mäkäräinenová je pred ňou na 5. mieste s minútovou stratou. A kde máme Nastiu Kuzminovú? Teraz na 6. mieste 7 sekúnd za Mäkäräinenovou a na chrbte bude mať Marte Olsbuovú Röiselandovú, ktorá tak... Ešte len videli odchádzať zo streľby Finku Toivonenovú, ktorá už stráca takmer celý 2-kilometrový okruh. Franciska Hildebrandová má šancu na svoje 3. víťazstvo v kariére. V sezóne 2015-2016 vyhrala najskôr v januári rýchlostné preteky v Ruhpoldingu a potom rovnakú súťaž a ešte predtým v decembri 2015 rovnakú súťaž v rakúskom Hochfilzene. Na 7 hodinu trafený terčík a prvá chyba. Prvý uletený výstrel Francisky Hildebrandovej. No a bude to veľmi zaujímavé. Superky musia zastrieľať 100%, ak sa chcú pred ňu dostať. Vie to Denise Hermanová, vie to Lisa Vitovciová. Hermanová netrafila jeden terčík, takže po 8 kilometroch sa nedostane pred Francisku Hildebrandovú. Vitovciovej trošku trvalo, kým začala streľbu, ale zatiaľ je 100%. A už to neplatí. Uletený predposledný aj posledný výstrel. 300 metrov v trestnom kole pre Vitovciovú. Šanca na 3. miesto pre Hojnišovú, Mäkäräinenovú a možno aj pre Nastiu Kuzminovú. Sledujeme Hildebrandovej náskok pred Denise Hermanovou. Vzadu vidíte Hojnišovú, ktorá netrafila 3. terčík. Mäkäräinenová zatiaľ úspešná. Predposledná rana Finky padla, Nastia Kuzminová a Mäkäräinenová simultáne končia tento svoj súboj, takže Nastia proti skvelej Finke bude zápoliť o 3. miesto. Finka sa zrejme pokúsi nastúpiť okamžite. Pri východe zo štadióna stráca 30 sekúnd na Hildebrandovú. Nastia s čistou položkou, tak ako v úvode pretekov. Pozor ešte na Marte Olsku pretekov. Bude na 10-kilometrovej trati Denise Hermanová. Na čelo sa dostala v tej najpríhodnejšej chvíli pred cieľovou rovinkou a zdoláva svojím 3. víťazstvom v kariére skúsenejšiu reprezentačnú kolegyňu Francisku Hildebrandovú. Dvojitý úspech pre Nemecko. Na 3. mieste finišuje Kajsa Mäkäräinenová, ktorá bola dnes po prvej streľbe až 9. Celkovo netrafila v dnešných pretekoch 3 terče, ale dosiahla víťazstvo. Nastia Kuzminová ešte musí odrážať útok Olsbuovej, tak to bude na celovej čiare skôr. Zrejme je to otázka pre cieľovú fotografiu. O malú chvíľočku sa dozvieme, či je 4. Nórka alebo naša reprezentantka.